Nože zdari klíčky, vítam vás v nového videa, dneska zasa ďalšia, viete. Takže môžeme ísť na to. Pojďte, toto je druhý diel Onoseto. Vráťme sa k tomu minulému príbehu a čo ste tak cítili? Napíšte mi do komentárov, čo ste tak cítili pri tom príbehu, slabosť alebo neslabosť. Nechápem, ja som cítil úplnú slabosť. No, nechápem to. Dneska, keď som bol na balkone, tak sa mi zdalo, ja som videl čiernu postavu. Tam na ihrisku. Ukážem vám? Možno potom, neviem kedy, rozhodnem sa. Tam na ihrisku, také, však to je nová Dubnica, tam jak je to, nie to hlavné ihrisko, ale to na cvič. Hojte, toto je druhý diel. Možno potom, neviem kedy, rozhodnem sa. Som nasadil druhú časť. No, takže prvá musí rozprávať plynule. Ja keď rozprávam teraz pomalšie, lebo ja už večeru sa mi tak nechce, viete. No tak ale zás musí vedieť to plynule rozprávať. A potom ešte musí ukázať hneď, kde to sa stalo. A potom, no proste, neviem, musí to urobiť tak. To budú 3 časti. No ďalšia bude preskúmačka. Nemôžu byť 3 časti, lebo to potom není séria. Pozrite si moje série, natáčam Bravko. A mám veľa častí. Zatiaľ 4. A ešte chcem natočiť ďalšie. Takže a 2 nešťastia, ani 3 nešťastia. Proste 5 musí aj byť jasno. Takže viete. A to ešte neviem kedy. Lebo Onoseto Samoseto sa volá aspoň tak. Onoseto Samoseto. Ak mám dobrý názov, lebo neviem, ako to môže byť, ale tak Onoseto Samoseto. Samozrejme, nie že vykráda len domy, ale to, že aj útočí na ľudí v noci. Niektorí ľudia sa ráno zobudia a nevidia niektoré veci. Niektoré veci im zmizli. To je tá záhada. My za to skúsime s kamarátom a Julenským. Ešte to si musím vybaviť. To video vyjde tak strich asi tak v piatok. To je zajtrajšok. No takže pozajtra. Pozajtra možno vyjde. Opakuje tam ten názov. Onoseto Samoseto. Takže a potom plynulú matematiku, pretože keď neviem matematiku plynule, nemôže byť youtuber. Však viete, pozrite, keď vidíte mňa, ako rozprávam plynule, ako on rozpráva, môžeme si... Ja rozprávam, môžem matematiku, že je útorok a musí vedieť hneď a ten výsledok, že za 4 dní je za 5 dní. Viete? Je to video, bude to už za tmy a myslím si, že by to mohlo byť ako to také, no jak sa to volá, napíšte. To video nemôže byť ani za tmy, keď mu to rodičia ani nedovolia natočiť. Do komentárov, jak sa volá tento, je tak nemusíte, lebo to sa volá Strašidelný pajac, hento, a to je kamoš Onoseto Samoseto. To je jeho pes, jeho domáci miláčik. Je to asi nejaký pes, Onoseto Samoseto, ale volá sa to Pet Onoseto Samoseto, lebo má to buď Pet Onoseto Samoseto, alebo Dog. Bože, jak som to zavolala? Dog Onoseto Samoseto. Keď to máte, ale môžete mi napísať jednu vecičku do komentáru. Jednu jedinú. Ako
Ani neviem, o čom rozpráva, ale však OK. To je v pohode, ale akože, že ono sa to samostatno. Angličtina, na čo to zapoja angličtinu, keď je Slovák? To je. A no proste, neviem, proste, nie je to dobre, proste moc video zatiaľ. No môžeme si to pustiť ďalej, ale je tu ešte druhý diel, ten si môžete kúpiť, pozrieť ďalšie. A ak chcete, môžem s ním aj natočiť video. Napíšte do komentárov. Sa volá tá postava. Teraz si ju nemôžete pamätať, ako môžete, ale tak. No. Ja na mojom kanále už nebudú sa tak často vidieť Pokémonové kartičky. Už začínam natáčať preskúmovačky a takéto videá, takéto hovorové. Ale mal natočať furt iba tie Pokémonové kartičky, keď vidí, že mu to najviac, že mu to ide, že má veľa kartičiek, ale teraz musí, no, nemôže jeden diel takto a potom sa 4 diely zaoberať s tým a hľadať ho a musia ho aspoň uvidieť. Musia ho natočiť na kameru. Keď ho nenatočia presne na kameru, no tak im nebudú veriť. Keď ho uvidíte, akože, ale moja vec to nie je, akože, ale musíte veriť. A nemusíte aj, no tak poďme. Už som k tomu niečo povedal. Nič k tomu, no. Ešte niečo som zabudol. Dávajte takéto lajky. Musí to letieť, ak po sekunde musí byť 100 lajkov. Jasné. Ale ešte viac musia letieť. Ja ho milujem. Užím sa k veľa odoberateľom, no nie k veľa, skôr k veľa týmto, k veľa lajkárom, no. Jak sa to volá a... Nemáš odoberateľov, nemáš lajky. Máš odoberateľov, máš lajky. To je taktika. Povedzte mi teda výsledok. Nejaké komentáre môžu byť trebárs, lebo ja nemohol by som povedať o ono si to samoseto. To ešte vám poviem. Ja mu poviem zajtra v škole, že nech to nehovorí, ja som si to pozrel. Bože, furt to hovorí dokola, už ma to nebaví ani keď to hovorí, bože, musí rozprávať zaujímavo, musí ukázať, kde sa to stalo, že či tam môže ísť nejaký dospelý, musí ísť s nimi nejaký profesionál. A lebo jak vidíte, tady ho preskúmavačky, oni sú profesionálovia, ale oni to iba hrajú. To je vidieť, že to iba hrajú. Takže musí nejaký profesionálny kameraman. Iba oni dvaja, no tak keď oni sami tam pôjdu, no tak nemusí to s nimi dobre dopadnúť. Takže ja iba hradím. Ono sa to samoseto, raz môj kamoš išiel... Nech to prestane hovoriť to. S kamošmi? Proste neviem, niekam. Dole sa išli. Alebo ja neviem, niekam na schôdzu. Do školy prírody. Tam bolo okolo 8:30, no, už bolo tma. Proste on išiel v stromách, išli traja, ten kamoš a jeho dvaja kamoši, išli do lesa o 8:30, to je vymyslený príbeh, jasné, o 8:30 a stretli ono sa to samoseto. Ono sa to samoseto ich vystrašilo mačetou. Takže oni sa rozbehli, ja neviem, do stanu alebo kam. A ráno videli ono sa to na ihrisku. Ono sa to samoseto sa potom zmizlo. A príbeh je koniec. Tak, dobre, nezabudnite dávať tie lajky a odbery a dovidenia a uvidíme sa na preskúmavačke. Takže prvé, čo mu chcem podotknúť, takže
Neverím, že by oni traja sami tam boli. Tomu neverím vôbec. A neverím mu ani hentým. Takže môžeme si pozrieť hento video, ale to už asi na budúci diel. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber zvoneček a zatím názor.